Ja by som sa teda rada na úvod predstavila. Moje meno je Denisa Lipovská. Aktuálne teda som majsterkou Európy v Bikini Fitness. Ja mám teraz 31 a možno to veľa ľudí nepovie a naozaj som vo svojich 24 vyzerala úplne inak. Tak som začala cvičiť. Ja som k súťaženiu nikdy nemala vzťah, ale som veľmi súťaživá. Od malička som bola, takže niekde sa to vo mne všetko nahromadilo a išla som to skúsiť. To súťaženie ma začalo baviť a baviť. Hej. Ja som druhú súťaž vlastne absolvovala, nominačnú súťaž na majstrovstvá sveta, na ktorej som obsadila druhú priečku a dostala som sa na majstrovstvá sveta. Prišli potom ďalšie úspechy, veľa druhých miest. Prvú sezónu, takúto vážnu, ktorú som mala, mám doma strieborných medailí, nejednu, takže som vedela, že túžim po tom prvenstve. Makala som ďalej, prišli potom ďalšie úspechy a konečne túto sezónu, vlastne po 3 rokoch, čo sa tomuto športu venujem, sa mi podarilo tento rok vyhrať majstrovstvá Slovenska, absolútnu víťazku na veľkej prestížnej súťaži Mozolani Classic a vyhrala som aj majstrovstvá Európy. Treba si nájsť tú motiváciu. To cvičenie je motivácia. Mať osobného trénera je obrovská výhoda. Myslím si, že je to pre ľudí, ktorí práve nevedia nájsť motiváciu. Nájsť toho správneho trénera je alfa omega toho, ako začnete cvičiť. Ten človek, pokiaľ je dobrý tréner, mal by vás motivovať, mal by vás priviesť k tomu športu a mal by vám vytvoriť ako keby ten vzťah. Dôležitá vec samozrejme je stravovanie. Moja teória je naozaj to stravovanie mať nutrične vyvážené, to znamená, nie som zástancom žiadnych drastických diét, žiadneho vynechávania. Fitness ma strašne veľa naučil, strašne veľa mi dal, možno mi strašne veľa zobral, pretože keby som mala ďalej rozprávať aj o tom, ako prebieha tá súťažná príprava, je to naozaj trošku taký teror už na telo. Bolo to náročné, bolo to náročné 3 roky môjho života, musím povedať, že od prvej súťaže až po ten najväčší úspech, ale o to viac si ho vážim, že som si ho vydrela, že som si zažila aj tie druhé miesta, že som si zažila ako keby aj také vlastné vnútorné prehry. Tá prvá súťaž bola naozaj len taká skúška, že či vôbec mám na to alebo nemám na to, a to 4. miesto na tých majstrovstvách Slovenska mi vlastne dokázalo, že teda mám šancu sa v tom športe vypracovať a myslím si, že každý by si mal v tom pohybe, v tom stravovaní zdravom, aj vo všetkých týchto veciach, v tom pitnom režime novom a tak ďalej, v tom si nájsť zaľúbenie a bez toho sa to nedá. Dôležité je aj trošku ako keby počúvať svoju hlavu, ale vedieť ju aj ovplyvniť, hej. Vedieť tým svojim rozhodnutím ovplyvniť tú chuť. Najdôležitejšia vec, pretože bez toho sa to nedá. Minimálne zo začiatku, kým človek naozaj s tým bojuje. Proti nejakej 70% čokoláde ja osobne nič nemám, ale osobne nič nemám, pokiaľ si človek je schopný z nej dať jednu tabličku ku káve, ale pokiaľ otvorená čokoláda znamená zjem celú, tak to potom treba trošku zredukovať. Teraz som sa rozhodla tú kariéru na chvíľku prerušiť, nakoľko mám 31 rokov a ešte nemám detičky, takže toto bude asi teraz ďalším cieľom mojím, alebo teda takým mojím ďalším obdobím životným a potom uvidím. Otvorila sa kategória Masters, ktorá je nad 35 rokov a takže ešte nehovorím úplne nie tomuto športu, lebo ho strašne milujem.